Tento boj medzi paštíkami a znáterkami už trvá veľmi dlho. Jediné, čo my potrebujeme, sú čokolády. Však sa pozrite na chlapca, on má rád určite čokolády. Áno, Obex má rád čokolády. Áno. No ale veď pašteka je výborná. Musíme to podotknúť. Pozrite, však je to jak mäso, ale roztierané. Ale veď, ja za to budem bojovať. Prepačte, ale veď, ja chcem podotknúť, že... Nie, buď ticho, ty ženská. Tak počúvajte. Pašteka je proste výborná. Je to tradičné jedlo mojej matky. Všetci ju budete jesť. Všetci. Lebo keď ju nebudete jesť, tak vám dám. Slobodná matka, podotknem, že tie paštíky sú úplne lepšie ako natierky. Lebo? Ale veď, vy ste mali... Vy pred chvíľkou ste hovorili, že... Poďte sem, šmotana. Vy nám to poviete určite. To je smotana. To je kejsár. Smotana, to no. Ja som počul, že má dlhé prsty. To je Milan Zeman. No to je úžasné. To je Mikuláš. On má že vraj rád paštíky. Je dlhoprstý. Čest práci sú udruzi. Podľa mňa sú najlepšie smotanové natierky, pretože tie paštiky sú nechutné. Predstavte si to, proste vám dajú do konzervy mäso a vy si ho natierate na chleba. Podľa mňa je najlepšia smotanová natierka. Nie z Freshu, nie tá z Coop jednoty, ale tá benovecká s bazálkou, s kôprom a cesnakom. Som tehotný. Pretože neuchutenú smotanovú natierku si môžete dať kľudne aj so syrom na chleba, pečivo, ale kľudne môžete urobiť z nej aj ďalšie pomazanky. No, to je také. Áno, ja viem. A odchádzam. Čest práci. No, tak toto je pokračtanie.